Ne lanç? Sledujte priamy prenos slávnostného galáčia zo Slovenského národného divadla. 30. výročie Slovenskej republiky. Naživo dnes o 20:30 na jednotke. Slováci a Česi sa pred 30 rokmi rozišli ako priatelia. Napriek tomu, že kráčame ako samostatné štáty, veľmi dobre chápeme, že spolu sme silnejší. Museli sme sa rozísť, aby sme pochopili, že sa vzájomne potrebujeme. Veľmi už sa spolupracujeme v Európskej únii. Vzájemne si pomáhame v Severoatlantické alianci a využívame toho, kde si dobře navzájem rozumíme. 30 rokov samostatnosti Čechov a Slovákov. Čo nás spája, čo rozdeľuje a čo naše republiky čaká v najbližších rokoch? V špeciálnom vydaní o 5 minút 12 privítame premiérov Petra Fialu a Eduarda Hegera. O 5 minút 12. V nedeľu o 11:55 na jednotke. Vojna. Keď som tam bol, došlo mi, že ma tam poslali zobrať. Ktorú svet dovtedy nepoznal, mu zobrala takmer všetko. Máte 48 hodín na to, aby ste sa vysťahovali. S Francúzmi sa nedá, priateľ. A sme si tak im uzavárať dohoby. Máte odcovi pokoj. Ale nikdy mu nevzala nádej na splnenie veľkolepého sna. Urobíme z neho najúkladnejší hotel na svete. Môj prvý krok. Poznal som Šárny Učetina. Strhujúci príbeh rodinného hotela. Musíme to skúsiť. V ktorom sa písali svetové dejiny. Prijeli Bobby Park. Hotel Europa. V premiére. Nedeľu večer v oboch častiach za sebou. Na jednotke. Bol mladý, talentovaný a odhodlaný čeliť vládnucej moci. My sme nechteli, Príbeh jedného z prvých slovenských signatárov karty 77. To bolo niečo, čo nebolo pod kontrolou. Aby si tu niekto nemyslel, že tu je nejaká sloboda. V ďalšej časti dokumentárneho seriálu RTVS. SPB krúžila okolo. V podstate sledovanie. Medzi priateľmi sa skrývali aj ľudia na vrmovom štátu bezpečnosti. SPB prísne tajné. Hra o život Tomáša Petřivého. V premiére v stredu o 22:05 na jednotke.